Ahojte a vítejte pri dnešnom vlogu. Dnešný vlog nebude vlastne dnešný vlog, pretože to bude vlog hneď z niekoľkých dní, ale ešte skôr, než začneme vlogovať, vám musím ukázať túto nášho malého orgována. Že? Goldinko. On si takto obľúbil badinkovú postielku, takže má badinkovú postielku. Takže klasika, vždycky musí byť všetko naopak. Ale zlatý si. Až na to, že sa tu len dva zmestíš, miločík. No. Že? Unavenejší. Narobil si sa. Ale aby sme sa vrátili k dnešnému vlogu. Dnes to bude niečo veľmi special, pretože neviem prečo stále hovorím dnes, keď to nebude len dnes. Toto bude vlog hneď z niekoľkých dní, keďže sa akurát chystáme s bratom k babkem a ja budem šoferovať dlhú cestu, dvojhodinovú cestu, ale na mne je to celkom dosť sama, takže vy budete pri tom a pozerať sa, či to prežijeme, alebo či to neprežijeme. Ak to neprežijeme, tak ahojte, ja mala som vás rada. Ak to prežijeme, tak pozerajte toto video. Ja už som sa pomaly pobavila a nic našom videa, keď babi hovoria len, že ja som spravila toto, spravila som hento. Takže ja vám dám dôkaz. Pobalená tu. Ešte ideme zbaliť nejaké jedlo a skôr než zbalíme jedlo, ideme ešte prichystať niečo pre babku. Ideme napiecť spolu tyčinky a kukisky, čiže here we go. Struck down at 20, plenty left to put behind you. You ain't peak, devil's peaking, now they speaking about you, leave it alone. Hope you're grinning while you watch your bros. On some soulful sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the penny, pick it up like Chevy, new age Machiavelli, disagree, don't tell me, now you in infinity, we 98, trust that he be good. On the ball like BB, don't make no mistakes, got the faith, the 18 just not gonna be the same. Tu máme nášho pomocníka najväčšieho, že? Joliško. A môj úplne najviac easy peasy squeezy lemon squeezy recept. Easy peasy squeezy, dobre, chápeme sa. Je použiť listkové cereálne listkové cesto, potrieť ho vajíčkom, dať si tam nejaké semienka, zapiecť a uvidíte, aká mňamka z toho vznikne. Doli, neskač mi do rúry, ja to potrebujem otvoriť. No krásne, akurátne. Druhá válka hotová! Keďže čokolády nie je nikdy dosť, tak dneska som spravila double chocolate, lebo tá prvá čokoláda sa mi roztopila, keď som to cesto dala do mikrovlnky na chvíľu. Ale teraz som tam pridala ďalšiu čokoládu, ako vidíte, dosť hojne čokolády, takže budeme prečokoládovaní a ideme to šupnúť do rúry. Zabudla svoje bežecké tenisky, zajtra chcem ísť behať, tak som zvedavá, či aj reálne pôjde. Uvidíme, no. Ale bereme si ich, každopádne. Dobre, nemusíme plačiť, ty debil, neviem, kde sama. One eternity. A dve hodiny mojho mudrovania za volantom. Later. Babka, povieš mi ahoj do vlogu? Aha. Pozri sa, tam sa vidíš. No ahoj, Atka. Ahoj. Či? My sme akurát prišli k babke. Babka, vieš, koľko nám to trvalo? No, ty si utekala, čo? Utekala som po diaľnici. Zvládli sme cestu z diaľnice. A počkaj, babka, ja som ti niečo priniesla. Čakajte, babka to ešte nevidela. To som ju priniesla. No, tuto je to na spodku niekde. Dal to sem, že? Nezabudol si to, Matúš? Doniesli sme... Ježiš, čo by ste
pěkný. Máme jedno. Ježiškové husličky. A tu máme... Já jsem myslela, že už ta krabica letí. Už jsou tu v pohodě, počkej. A tu máme druhé. Jaké si kakance, kvopky. No, my jsme akorát přišli z obchodu a chcem vám ukázat, jaké jsem si koupila mléko. Počkejte. Tak je to orieškové. A je to fakt dobré. Takže vám odporučám skúšať, vyskúšať. Neviem rozprávať, už mi proste prepína, lebo som unavená. Ale je to fakt dobré. Takže tip od Dri. Máme večer. Máme večer a ja som vám to chcela ukázať. Tuto pozerám moju obľúbenú youtuberku. Ale chcela som vám ukázať jeden jogurt, ktorý som si dneska objavila v Kauflande. A je to tento skyr jahodový. Idem si ho akurát dať. S nejakým jablčkom a s niečím a je fakt super, takže odporúčam, ideme na to. Samozrejme. Čauko, kakauko, my máme deň číslo 2. Je... Čo je piatok? Je piatok. Ja som si ráno chcela ísť zabehať. Nič z toho. Bola som chodiť, išla som do Lidla, kúpila som s mamou. Babka sa mi smeje. S kamerou športové podprsenky. Ja vám ich aj ukážem, počkajte. Lebo v našom Lidli to nikdy nemajú, takže to musím kúpiť v Lidli inde vždycky. A toto je asi mačkové, že? Áno, to je Matúšov kebab. Takéto športové podprdy som nám kúpila, takúto inú mám aj na sebe tigrikovú, ale takú jednoduchú som si kúpila čiernu. A mám nie takú modrú. A potom som išla ešte do nákupného centra. Vôbec to tu nepoznám, ale čo ja nenájdem, nájdem vždy nákupné centrum. Nájdem obchody. Tak som tam išla, objavila som tam tie bubble waffle, čo bývajú. A mali tam, že vegánske bubble waffle, teda bez mlieka, bez vajíčok a tak. Tak som si povedala, že why not? Takže dneska som úplne nacukrená, jak o chvíľku ma tu vystrelí. A ešte brat bol v obchode, kúpil mi detskú výživu a pôjdeme za detkom do nemocnice pozrieť teraz a potom budeme upratovať. Už sme vlastne upratali s babkou polku skrine, že babka? Áno. Už polku skrine sme upratali, poutírali sme prach, nezrúbala som sa z rebríka zatiaľ a potom budeme pokračovať s tou skriňou. Zatiaľ hovorím ahoj a ozvem sa vám, keď sa vrátime. Tak chcela som vám tu ešte ukázať takúto moju novú ňamku, ktorú som si objednala z e-shopu 4slim. A s kódom ADRI15 mám pre vás aj 15% off, takže si to tu ideme zarobkať. Počkať. Tak by the way, my už sme sa vrátili z nemocnice. Podarilo sa nám taká vec, že čo sme brali vlastne detskú výživu a utierky a takéto nejaké veci. Sme to zabudli doma. Teda, babka to zabudla doma. No. Že? A došli sme pred nemocnicu, zaparkovala som a zrazu my nemáme tašku. Takže sme sa otočili naspäť a išli sme z Bojnic späť do Prievidze a potom zase z Prievidze do Bojnic. Takže super, už tú cestu hneď poznám na spameť, až na to, že po ceste nás chytil taký lejak, že až aj teraz strašne leje. Ale taká zapcha bola, že kým sme došli domov, tak pomaly aj prestalo. Chvála Bohu. No, takže tak. A potom pôjdeme pokračovať v upratovaní tej skrine, čiže sa pripravíme na veľké upratovanie. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the around, don't feel it all. Why it's getting
my máme ako tak doupratované, chcela som vám ale ukázať. Babkin je super zrkadlo, lebo pozrite sa, ja mám taký pocit, že mi je tu vidno moje svaly. Vidíte to? Niečo tu máme. No a teraz vám tu chystám dnešné videjko, ktoré vyjde, vlog a story time, tak si ho určite pozrite, ak ste ho ešte nevideli. Mne príde, že celý tento vlog je len o jedle, takže... Mal nič z konzervy, takže som si kúpila túto kukuričku, hrášok, tu nejaká. Tuto sa mi ešte varie vajíčka, takže budem mať taký fitness večeru. Taký, takú. My máme ďalší deň, v sobotu. Je sobota? Áno. Sobotu ráno. Vidno, že som sa práve len zobudila. Pobalený, zvalený, ešte idem pobaliť nejaké potraviny, čo sme si samozrejme nakúpili a nezjedli. Takže snáď nezabudneme nič. A potom sa vám ozvem v aute, ak prežijeme cestu. Aby ste si nemysleli, on ma aj ľúbi, že? Keď ja tak začnem škrapkať, že? Goldiško. Tu je Badiško. Takže my sme práve prišli domov, ako ste videli, psi sa na mňa úplne vysvali. Teraz nie som zaostrená, super. Už som zaostrená, ako vidíte, v mojej izbe. Pôjdem sa vybaliť, napať, cvičiť. Už sa teším na cvičenie, pretože teraz ako som 2 dní nič nerobila, tak mi to normálne chýba. Takže pôjdeme rozbiť môj zadoček. A potom... Vlastne už sa vám asi neozviem. Asi by som týmto ukončila dnešný vlog. Myslím, že bude dosť dlhý aj bez toho. Neviem ako vy, ale ja veľmi rada sledujem tieto vlogy, že niekoľko dní, nie je to nejaké plánované. Robíte proste, čo príde pod ruku alebo čo treba. Naozaj ma to veľmi baví sledovať pri určitých youtuberkách, takže verím, že to nejakým spôsobom bavilo aj vás. A ak by ste chceli viac týchto každodenných vlogov, či už jeden deň, dva dní, týždeň, tak mi dajte vedieť, určite by som také niečo mohla natočiť ešte znova a vidíme sa pri ďalšom videu.